Dobrý deň. Vítajte v druhej časti nášho videomanuálu redakčného systému EasyWeb4U. Dnes si ukážeme, ako vytvoriť originálny dizajn pre vašu stránku. Šablóna a slogan stránky. V administratívnej časti redakčného systému EasyWeb4U si kliknite na File, Konfigurácia a kliknutím na príslušnú ikonu editácie editujte súbor template.txt. Šablónu si zmeníte tak, že vymažete pred príslušnou šablónou znak mriežky. Ako vidíte, šablóna sa automaticky hneď zmení. My si vyberieme šablónu číslo 6. Názov a slogan stránky si vpíšete do príslušného riadku. Názov a slogan stránky sa zobrazí v hlavičke vašej stránky. Súbor si uložíme a zavrieme kliknutím na príslušné tlačidlo. Farby stránky. Kliknime si na farby stránky a vyberieme hlavnú stránku. Teraz môžeme editovať jednotlivé farby stránky. Napríklad pozadie stránky si zmeníme na jemne sivú. Uložíme stránku. Ako vidíme, pozadie stránky sa nám automaticky zmenilo. Hlavička a logo stránky. Klikneme si na File, Obrázky a záložku Logo a hlavička. Hlavičku a logo stránky si vymažeme. Následne si nahráme nové logo a novú hlavičku vašej stránky. Nová hlavička a logo stránky boli nahraté na vašu stránku. Nakoľko nová hlavička a logo stránky majú iné rozmery ako predchádzajúce, treba si zmeniť rozmery týchto súborov. Znovu opäť si klikneme na farby stránky a vyberieme si hlavnú stránku. Zmeníme si veľkosť hlavičky. Zmeníme si veľkosť loga stránky. Nová hlavička má koncovku PNG. Treba si to prepísať. Uložíme stránku.
Ako vidíme, nová hlavička a logo stránky sa nám zmenili.